Pekne sa postavte k svojej podložke. Nohy si necháme na šírku bedier, ruky dáme na hrudník. Vytiahnem sa z nášho tripodu, čo je palec, malíček a päta. Jemne pokrč si kolienka, vytiahni sa čo najvyššie, hlavu si zatiahni do takej zásuvky a dýchaj do svojich rúk, čiže rebrá v nádychu. Pekne sa rozťahujú a vo výdychu zase sťahujú. Poď nádych a výdych. Nádych nosom, výdych ústami. Nádych nosom, výdych ústami. Poď ešte 3. Ukludni telo, ukludni myseľ. Priprav sa na krásny maratónik pilatesu. A poď posledný. A výdych. Ruky si necháš pri tele, nadýchneš a výdychom poď stavec postavci odrolujeme dole. Nadýchneš a výdych poď tlak brúška odrolovať, stavec postavci opäť hore. Roll down, nadýchni. Výdych, krčná chrbtica sa roluje, hrudná. Vtiahnem brúško, uvoľním ruky, hlavu, nadýchneš a výdych, podstavec postavci, odrolovať, opäť hore. Zatiahni lopatky, nádych a výdych, opäť roluj. Krásne si to precíť, ako keby bola za tebou stena, výdych, odroluj a pritláčam krížovú kosť medzi lopatky a záhlavie o tú imaginárnu stenu a od nej sa zase otláčam smerom dole, nadýchni a výdych, odroluj. Stavec postavci, zatiahnem si lopatky, dáme ruky za hlavu a zatlačíme hlavu do dlani. Nadýchnem sa a robím úklon do strany a výdych vráť späť, pod nádych do druhej. A výdych vráť späť, nádych úklon, výdych vráť, nádych úklon, výdych vráť, nádych úklon, výdych vráť, nádych a výdych a nádych a výdych a poď posledný. Zastaneš a rotujeme základné pohyby chrbtice. Rotuj do jednej strany s tým pocitom vytiahnutia. Nadýchneš a vydýchneš. Pod nádych do strany. Výdych vráť. Nádych do druhej. Výdych vráť. Nádych do jednej. Výdych vráť. Nádych do druhej. A výdych zastaneš. Nadýchneme sa. A výdychom zagulatíme celý chrbát. Dole stiahnem lopatky, alebo teda lakte spolu a výdychom odrolujeme opäť hore. Otvoríš, nadýchneš a výdych, odroluj gulat chrbáty, ja to volám intenzívny roll down. Stiahnem lakte a výdychom vypučím celý chrbátik, krásne si ho poohýňam, nadýchni. Poď výdych ešte. Precíť to. Spoj lakte, nadýchneš a výdych, stavec postavci. Odrolujeme späť. Poď ešte jeden. A výdych. Odroluj. Nádych, spoj lakte a výdych, stavec postavci. Odrolujeme späť. Ja sa teraz odzbrojím, aby mi to nezavadzalo. A pokračujeme v intenzívnom rolldowne a skombinujeme to so squatom. Čiže nadýchneme sa tu. Výdychom si odrolujeme. Ideme do squatu. Pozriem, či kolená nepresahujú svoje špičky prstov na nohách. Vystriem chrbátik. Rotujem v nádychu do jednej strany. Výdych späť.
Rotuj v nádychu do druhej, výdych späť. Nádych, výdych, nádych, výdych. Posledný, zastaň. Zagúľať, spoj lakte a cez gulatý chrbátik ideš pekne hore. Poď ešte jeden. Výdych, intenzívny roll down. Idem do skvotu. Vystriem chrbátik. Rotuj a späť. Rotuj a späť. Rotuj a späť. Rotuj a zastaň, zagúľať, spoj lakte a výdychom poď stavec postavci odrolovať. Dáme sa nakoniec podložky, nadýchneme sa, výdychom si rolujeme a pomaličky prerúčkujeme do pozície vzporu. Zostanem v spore a teraz ľavú nohu potiahnem vpred. Na pravú si položím kolienko, predkolenie a vytiahnem sa hore. Pôjdem si naťahovať tento iliopsoas, taký svalík, ktorý má tendenciu skracovania sa. Toto je krásny stretch na to. Musím dať však pozor na aktívne brucho, aby sme sa neprehli v krížoch. A idem ťahať a naťahovať práve predné stehno a ten iliopsoas. Predýchaj si. Veľký nádych, veľký výdych. Ruky môžeme dať hore a trošku dáme do toho aj záklon. Nech to zintenzívnime. A nádych a výdych. Krásne si to predýchaj a precíť. Kto sa potrebuje podporiť rukou, kľudne sa oprie o svoje kolienko. Zoberiem pravú ruku, položím ju na podložku, odtlačím sa od nej a rotujem. Predýchaj si tento stretch. Veľký nádych a veľký výdych. Veľký nádych a veľký výdych. Posledný a výdych, vrátim ruky späť, idem na zadnú nohu, prednú dám flex, idem si sadnúť na tú zadnú a idem preťahovať zase hamstringy. Predýchaj si tento stretch, veľký nádych, veľký výdych, veľký nádych. Kto si nevie sadnúť, na petu zostane trošku vyššie, prípadne si dá vankúš pod zadok. Tak, predýcháš, vrátiš zase späť nožičku, obidve a odrolujeme. Stavec postavci pomaličky hore. Opäť sa nadýchneme, výdychom si odrolujeme, prerúčkujeme do vzporu. Pravá noha ide vpred, ľavá sa položí a vytiahnem sa hore. Naťahujem zase sval predného stehna druhej nohy. Ruky spojím. Krásny záklon. Predýchaj. Veľký nádych. Posaď pánvu. Cíť ten ťah práve predného stehna. Nesmú bolieť kríže. Predýchaj si toto. Poď ešte. Ešte dva. Posledný. Pomaličky dáme ruku späť na podložku, odrotujem druhú a dýcham, odtláčam sa od tej spodnej, zostávam v streči a predýchávam. Veľký nádych, veľký výdych, veľký nádych a veľký výdych. Idem dozadu, chcem si sadnúť na tú zadnú nožku, flex v tej prednej a naťahujem. Veľký nádych a veľký výdych, veľký nádych a veľký výdych. Cíť ten ťah pod kolenom, hamstringy, krásne aj lítko sa trošku ponaťahuje. A ideme na obe sedacie kosti.
Výborne. Takže začneme sedacími kostiami na podložke. To už si vieme tak krásne precítiť. Zaboria sa do podložky, vytiahnem sa hore, čo najviac od nich rastiem a pôjdeme výdychom pekne zagulacovať driekovú chrbticu a v nádychu vyrovnám. Výdych a nádych vyrovnaj. Výdych, zatlač brúško. A v nádych vyrovnej. Skúsime precítiť hlavne len driekovú. Nerobím tú flexiu aj v hornom trupe, nezabalujem sa takto, ale tu krásne zostávame vytiahnutí a pracujeme len tými 5 a trošku aj s hrudnou, dolnou hrudnou chrbticou. To slniečko je nádherné. My si to takto posledný deň v roku cvičíme. Je to úžasné, robíme niečo pre seba a pripravujeme telo do ďalšieho roku, snáď už pozitívnejšieho. Zastaneme a ideme pomaličky vystierať ruky, zatlačam driekovú chrbticu, nadýchneš a výdychom poď hore a vyrovnáš nádych a poď opäť výdych. Vystriem ruky, vtiahnem brúško, nadýchneš a výdychom idem hore. A výdych, odroluj. Vystriem ruky, zatlač brúško, nadýchni a výdych, poď hore. Poď ešte 2, výdych, odroluj. Nadýchnem a výdych, odroluj späť. A poď už s rukami pred sebou, sťažíme si to. Už musíme pracovať s brúškom, ktoré nás zatlačením odtlačí od podložky a my zase vtiahnutím ho rolujeme a dávame pozor na driekovú chrbticu a poď, ideme to spojiť. Vystrieme chrbát, otvoríme bedra, idem do krásnej diagonály, výdychom idem dole, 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 zatváram bedra. Zastanem, v nádychu ruky dám kúšňam, vo výdychu pred seba nadýchneš, výdychom sa otlačíš, vystrieš, otvoríš bedra, ideš krásna diagonála a poď ešte dole. Zastan nad rieku, nádych ruky a výdych nadýchneš, výdych si odroluješ, vytiahneš hore, otvoríš bedra, diagonála. A poď pomaličky znova. Nadýchneš ruky, výdych vráť, nadýchni a výdych odroluješ. Vystreš a držíš. Rotácia do jednej strany a späť. Do druhej a späť. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych. Výdych, rotuj a vráť, rotuj a vráť. Posledný. Pravú nohu vystriem. Ľavá ide cez pravú. Opozitná ruka chytí a pritiahne si koleno k hrudníku. Zadná ruka ide vzad. Pozerám sa dozadu. Vytiahnutý chrbátik. Krásny streč. A predýcham. Veľký nádych a veľký výdych. Dýchajte si práve do toho zrotovaného hrudníka. A výdych. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Poď posledný. A výdychom vrátime, vymeníme. Druhá noha cez nohu, chytím opozitnou rukou, dám vzad a krásne do slniečka relaxujem. Veľký nádych a veľký výdych. Veľký nádych. Tlačte si kolienko k hrudníku. Zintenzívni si tento streč. Poď ešte 3. A výdych. A 2. A výdych. A poď posledný. A výdych. Vrátim späť. Nožičky pokrčím.
Posuním sa na začiatok podložky a výdychom si pomaličky stavec postavci rolujeme. Zastaneme, zostávame na podložke. Kto chce si podloží hlavičku, dáme neutrálnu polohu pánvy. Ruky nechám na pánvových kostiach a idem zo strany na stranu takto prevalcovať pánvu. Ako keby to bola miska s nejakou vodou a zo strany na stranu ako hojdačka vlastne si ju takto hojdám. Precíť pouvoľnenie driekovej chrbtice. Zastaneme a teraz sedacia kosť ide k opozitnej pete. Zošikmím tú pánvu a idem späť. Zase druhá strana. A vrát späť. Pod riekom by mala byť malá škulinka, hrudník by sa nemal vytlačať hore, mal byť v kontakte s podložkou a ja si takto zošikmujem pánvu a krásne tam práve natiahneme kvadrátus, tam ho cítiť úplne na spodku drieku, nádherne cíti natiahnutie a poď posledný. Zastanem, idem výdychom vtiahnuť priamy brušný sval, zatlačím ho do driekovej a v nádychu vráť späť. Poď znova, výdych, zatlač. A v nádychu vráť. Výdych, zatlač. A v nádychu vráť. Výdych. A nádych. A poď posledný. A spojíme tieto tri pohyby. Najprv idem zaboriť pánvovú kosť dole, ako keby do piesku. Potiahnem sedaciu kosť opozitnej pete. Zaborím druhú pánvu do piesku a ťahám k pete. Čo chcem vlastne dosiahnuť, je plynulý pohyb nekonečnej osmičky, krásne precítenie, čiže tieto tri pohyby, čo sme si teraz natrénovali, vám vlastne krásne sa spoja a z toho vznikne tento pelvic clock, pozícia a cvik nádherný pre váš driek. Zastaneme, ruky dáme pri telo, skontrolujem si nohy, aby boli čo najbližšie k sedacím kostiam a ideme pelvic curl, nadýchneš a výdychom si pomaličky odrolujeme pánvu hore. Zastaneš koleno, pánva, rameno, krásna línia a poď stavec postavci dole. Neutrál, nadýchneš, poď výdych, odroluj. Zastaneš, nadýchneš a výdych, poď stavec postavci. Rolujeme zase dole, nádych. A výdych, odroluj si, krásne precíť prenesenie váhy na prednú stranu chodidiel a potom odrolujem každý jeden stavec dole, pritlačam z neutrálu, idem opäť vtiahnuť brúško, vytiahnuť pánvu a prenesiem váhu na chodidlá, aby nám to všetko nechytal práve krk. Poď ešte jeden, výdych, odroluj, zastaneme, spevním ruky. A teraz rovný chrbát nechám padať pánvu dole a vytlačím. Pracujeme na zadnom sedacom svalstve, čiže ja keď idem hore, stisnem zadok, ťuk. Stisnem zadok, ťuk. Výdych, nádych, výdych, nádych. A zastanem hore, držím a robím malé kmity. Jeden. A druhý. Tretí. Dýchaj si. Štvrtý. Cíť ten zadok. Piatý. Šiestý. Siedmy. 8, 9 a 10 zastaň. Idem na špičku. Nechám opäť padať pánvu dole a vytlačím. Poď nádych a výdych. Čuk a vytlač. Čuk a vytlač.
Posledný, zastaň, malé kmity 1. A druhý. A tretí. A štvrtý. A 5. A 6. Vydržíme. 7. 8. 9. A drž a poď kolena k sebe, od seba. K sebe, od seba. Výdych. Výdych. Aktívne brúško, chrbátik, drž. Otváraj kolínka a zatváraj. Ešte 3. A 2. A posledný držím, nadýchnem. Polož petu a výdychom stavec po stavci si odrolujeme. Spojíme nohy. Otvoríme ruky do tečka, v nádychu rotuj. Výdych vráť. Nádych druhá strana. Výdych vráti. Nádych. A výdych. Rotuj. A vráť. Rotuj. A vráť. Zastaneme v rotácii. Vystriem nohu. Špička smeruje dole. Pozriem do opačnej strany a naťahujem. Energia v tom tele. Predýcháš. Veľký nádych. Veľký výdych. Neuvoľňuj sa. Ťahaj ruku, ťahaj nohu. Naťahuj to cez kríž, cez celé telo. A práve do tej natiahnutej časti hrudníka dýchaj. Bránica ti bude povolovať tie medzireberné svaliky maličké a tým sa ti bude zväčšovať kapacita hrudníka. Pokrčíš aj pľúc a vrátiš. Druhá strana. Pozriem do opačnej. Vystriem. Špička dole. Naťahujem ruku. Naťahujem nohu. A dýcham si. Veľký nádych. Veľký výdych. Veľký nádych. Veľký výdych. Veľký nádych. Veľký výdych. Posledný. Pokrčím a vrátim späť. Ruky nechám na úrovni tela do takého Ačka. Zdvihnem jednu nohu hore. Zdvihnem druhú nohu do stoličky. Aktívne brúško cítim, musí mať zastabilizovanú pánvu. Obidve ruky pred seba. Vystriem ľavú nohu a idem opozitná ruka, noha a výdych späť. Pod nádych a výdych vráť. Nádych od seba, výdych k sebe. Nádych od seba, výdych k sebe. Nádych a výdych. Nádych a výdych, poď posledný. A zastaneš, ideš bok a späť. A bok a späť. A bok a späť. Posledný, zastanem, pokrčím, druhá strana. Nádych, výdych. Nič sa mi nepohne, iba bedro a rameno. A späť. Od seba. A späť. Od seba. A späť. Ešte 2. Posledný. Zastaneš a idem jemná odchýlka v bok a vrátiš. V bok a vráť. Nádych, výdych, nádych, výdych. Posledný. Zastanem, pokrčím. Trošku otvorím bedra. Ruky dám do takého očka a budeme sa tváriť, že máme veľkú fidloptu nad brúškom a idem sa v nádychu rotovať do jednej strany. Udržím túto pozíciu a výdychom vráť späť na druhú stranu. Gúľame sa, gúľame zo strany na stranu
Unblock pozícia. Učíme core, centrum tela pracovať, aby sa nám to tam nerozhádzalo. A vrát späť, poď nádych. Jemne trošku zdvihnem hlavičku. A vrát späť a poď do druhej. Ako sa vám to darí? A nádych. Hopy hop. A späť a poď posledný. Výborne. Nechám otvorené bedrá. Položím na podložku a nechám pracovať gravitáciu, aby mi trošku pouvoľňovali bedrové klbiky. Kľudne si môžeš dať ruky na stehná, alebo si zvýšiť trošku aj pánvu hore a predýchať. Môžeš aj chodidlá spojiť a len dýchaj. Veľký nádych a veľký výdych. Všímaj si, kde tie kolena máš, v akej výške. A treba naozaj, keď sú tu niekde hore, máte skrátené úpony bedier, takže pracovať aj na takomto streči. Poď ešte 2 nádychy. Ešte 1. Tak, dáme si teraz nohy spolu, ruky pred seba a pôjdeme prípravu na 100. Nezabudnite prvé, čo urobiť, prvý hlavový klobík zagulatím a idem hore odrolovať. A v nádychu vrát späť. Poď výdych. A nádych vráť. Výdych. A nádych vráť. Výdych hore. A nádych vrátim. Výdych hore. A nádych vrátim. Výdych hore. A nádych vrátim. A poď posledný. A ideme 100. Nádych 2, 3, 4, 5. Výdych 2, 3, 4, 5. Ja prejdem všetky úrovne 100. Kto chce, opakuje po mne. Kto chce, zostane v tej svojej pozícii, ktorá je už pre neho náročná. Nie jednoduchá, ale náročná. A my pokračujeme ďalej. Dneska to nepočítame. Dajme ešte 3. 2. Posledný. Zastaň, pokrč a pritiahni. Nadýchnem, výdychom potiahnem pánvu hore, pod nádych, výdych, potiahni pánvu hore, trošku si ešte bedra pouvoľňujeme. Kolienka chytím a rotujem v bedrách do jednej strany a poď do druhej. Výborne. Zastaneme, dáme si nohy teraz na šírku bedier. Dáme ruky za hlavu, stiahnem lopatky a ideme chest lift. Lakte periférne vnímam a zdvíham sa nad lopatky. Poď výdych. A nádych vrátiš. Výdych hore. Nádych vráť. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Poď pridaj nohu. Do stoličky druhá. A vráť. A vráť. A vráť. Zastaň. Vystri, pokrč, dole. A dole. Dýchaj si. A zastaň. Ideme z nohou dole a hore. Nádych, výdych. Nepadaj, drž ten trup stále nad podložkou, už to páli druhá. Výdych, nádych, výdych,
špička, peta, špička, peta, špička, peta. Posledný, hops, pokrčím a idem dole. Ruky, lakte stiahni a otvor. Stiahni a otvor. Nádych, výdych. Všímaj si svoje lopatky. A nechám teraz periférne vnímať lakte. Hlavička je zavesená v rukách. Vyzdvihnem sa nad lopatky a idem rotovať. Trup do jednej strany a do druhej. Zastaň, potiahni sa vyššie, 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 vyššie a povol. Dáme sa teraz na bok. 90 stupňov budete mať v kolenách. Hlavu si môžete podložiť uterákom. Jedna ruka, druhá ruka pred seba. A pôjdeme sa krásne ponaťahovať. Veľký nádych a veľký výdych. Takýto streč iba horného trupu. A vrať späť pod nádych. A výdych. A nádych. A výdych, a nádych, a výdych. Zastanem, idem rotácia, celá trajektória kruhu, čiže tvoja ruka pokračuje aj za chrbátik, ale stále ju sledujem. Pozriem sa za ňou, pánvu však mám zafixovanú a zastanem. Pozerám sa hore, dám si ruky za hlavu a idem chest lift. Výdych, nádych, výdych, nádych, zdvih a vráť. Zdvih a vráť. Posledný, drž. Malé kmity ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Vystriem ruky, potiahnem hore, dám ich za seba a dole. A dole. A dole. A dole, super, ideme na druhú stranu, dám si ruku na ruku a v nádychu idem rotovať a vrátim späť 90 stupňov v kolene a vráť späť pod nádych a výdych a nádych a výdych. Aj tu vidíte krásne, ako ste vystrečovaní, alebo nie ste, či sa viete rukou dostať až k podložke. A ideme rotácia. A výdych späť. Nádych. A výdych späť. Nádych. A výdych späť. Posledný. Zastaň. Ruky si daj za hlavu. Nadýchneš a ideš hore. A nádych dole. Výdych hore. Nádych dole. Cítim, že túto stranu mám oveľa slabšiu. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Posledný drž. Malé kmity 1. Druhý. Tretí. Štvrtý. Piatý. Šiestý. Siedmy. 8. A po 9. 10. Zastaň. Ruky vyššie, vráť a dole. Výdych, nádych. Vráť a dole.
Výdych, vystri, poď vyššie, zastaň, vráť ruky a dole. Tam je tá izometria dôležitá, aby sme to vydržali v kontrakcii. A zastaň a idem úplne na podložku. Vrátim sa do stredu. Natiahnem ruky, nohy, podsadím prvé pánvu, zatlačím driekovú chrbticu, nádych, hlava, ramena a idem roll up. Vtiahnem brúško, horný trub je krásne natiahnutý, zatiahnem lopatky a výdych, idem dole. A znova nádych. Výdych, otlač sa od driekovej chrbtice. Kto má rovnejší dolný chrbátik, dá si vypodložiť uterákom. Nádych, hlava, ramena. Výdych, odroluj. A výdych, poď stavec, postavci. Rolujeme dole. Nádych. Výdych, odroluj. Nadýchni a výdych, poď stavec, postavci, zastaneme a malé kmity, jeden. A druhý. A tretí. Spodná časť tela úplne zafixovaná. Podsadená pánva, odtlačam sa od driekových stavcov, tie musíte cítiť. Koľko si urobíme? Zastaneme, dole, dole, dole. Nadýchneme sa, hrudník mi nevybehol. Nádych, hlava, ramena a výdych, odroluj. Pokrč jednu nohu, druhú a pekne sa zagúľať. Vtiahni brúško a ideš nádych, po lopatky. Výdych, vráť. Nádych, výdych. Rolling like a ball. To bola pozvánka na dnešný maratón. Táto pozícia. Poď nádych a výdych. Tí zdatnejší skúsime bez pomoci rúk. Nádych a výdych. A nádych. A výdych. Vydrž si tam hore na tých lopatkách. Poď. Vydrž. 1, 2, 3 a späť. A znova 1, 2, 3 a späť. Posledný. Zastanem, pokrčím nožku, druhú vystriem. Držím si ju a zatlačím si pätu, špičku. Poď si krúžiť do jednej strany a do druhej. Zastaneme, pomaličky odrolujeme dole, drž nohu, nádych, hlava, ramena, výdych sa, odtlačíš a pomôžeš si tými rukami. Na konci sa snažíš vystrieť chrbátik a zase ideš dole. Nádych, hlava, ramena, výdych si odroluješ. Udrž, vystri a pomaličky dole. Poď ešte jeden. Vystriem pomaly dole. Zastanem, ruky dám do tečka, zatlačím, noha ide hore, spodná sa vystria a idem leg circles. Cez centrum tela a rotuj. Nádych. A výdych, nádych a výdych, poď na druhú stranu. Zafixuj ruky, zafixuj trup, vytláčaj pätu, vyťahuj nohou z bedra. Posledný, pokrčím a pritiahnem k hrudníku. Predýcham. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Položíš nohu, druhá sa vystrie, ruky úroveň uší, nádych, hlava, ramena a výdych, odroluješ. Chytím sa na vystreté kolenko, idem päta, špička.
Nechám vystretú a idem pomaličky dole, pomáham si s tými rukami, to je predpríprava na pozíciu teaser, vystriapa dole. Tak, poď ešte 2. Vystrip, dotiahni to a poď ešte posledný. A idem dole. Zastaneme, otvoríme ruky, téčko, zatlačené dlane, noha ide hore, spodná výstrem, zatlač petu cez centrum tela a krúžok. 1 a 2. Nádych a výdych, nádych a výdych pod na druhú stranu. Posledný, zastanem, pritiahnem k sebe a predýcham. Veľký nádych a veľký výdych, veľký nádych a veľký výdych. Posledný, výborne. Pokrčíme obidve nohy, chytím sa pod kolenom, zdvihnem trup, trošku sa prehojdám a zastanem vo svojom centre gravitácie. To je váš balance point. Udržím, ruky dám rovnobežne s nohami a idem pomaličky opäť predpríprava na teaser. To sme si už trénovali. Nádych a poď výdych. Musíš prejsť trošku také prehopsnutie tej váhy, aby sa ten trup dostal hore. Nezabúdaj stále pracovať s tým brúškom. Nesmieš ho pustiť. A idem pomaly dole. A poď znova. Nádych. A výdych. Nadýchneš a výdychom idem dole. Poď ešte 2. Výdych. Nadýchni a výdych, poď dole. A poď posledný. Zastanem, chytím sa pod kolenami a odrolujem si iba na driekovú chrbticu nohy. Mám na šírku bedier. A ideme single leg stretch. Zatlačím si ruky do predného kolena, vystriem a idem. Výdych. Výdych, zastaň, ruky za hlavu, rotuj. Zastaň, spoj, zatlač ruky do obidvoch kolien, double leg stretch. Nádych, výdych, nádych, výdych. Už začína prituhovať. Dostávame sa do náročnejších pozícií. Posledný. Pritiahnem sa. Vystriem nožky. Teraz zatlač pety. Vnútorné stehna svaknuté. Ruky za hlavu. A idem s nohami dole a hore. Nádych. Výdych, nádych, výdych. Hrajem sa s tým. Stisnem nožky. Poď ešte nižšie a pritiahni. Nižšie a pritiahni. Ešte 2. Posledný. A skús. Kto sa neprehne v krížoch. Iba ten, kto sa neprehne v krížoch, ide až dole. Natiahnem. Ruky dám pri telo. Výdych, jedna noha do stoličky, druhá. Nohy vystriem. Externá rotácia, idem roll over. Nádych, kolmica, výdych, odroluj. Otvor nožky, pety, zatlač a špičky hľadajú podložku.
Zastanem a výdych, stavec, postavci, idem dole. Pokrčím, odrolujem, vystriem a idem do streču. Skombinujeme to. Nadýchnem. Výdych, odroluj. Otvor, špičky. Hľadajú podložku. Idem dole, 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 už pokrč kolienka. Vystrem a idem do streču. Odroluj, výdych. Otlač sa. Zastaň, roll over. Otvor nohy. Pety zatlač. Špičky, podložka. A tu idem. Stavec, postavci. Krčím nohy. Rolling like a ball. Vystriem a natiahnem sa. Poď ešte. Roll over. Otvor špičky. Podložka hľadám špičkami. Idem odrolovať. Rolling like a ball. Vystriem. Natiahnem a poď posledný. Tak. Otvorím. Špičkami hľadám podložku. Nadýchnem a výdychom pokrč a zastaň. Výborne. Dáme si takú mini prestávočku. Napite sa. Ja si premením tabulu s mojimi plánmi cvikov, aby som sa vedela na vás sústrediť. Tak. Výborne, utrite sa. No a teraz už začneme pozvolne a budeme pridávať tie náročnejšie pozície. Takže máme sa na čo tešiť. Skončili sme v rolling like a ball. A teraz natiahnem jednu nohu, druhú nohu, zatlačím pety, vystriem ruky, spine stretch forward. Nadýchni a poď výdych, odroluj. Dopredu sa ťahám, nadýchne a výdych, odroluješ, stavec, postavci. Ideš krásne dosadu. Nádych, výdych. Roluj krk, hrudník, ťahám vpred, nadýchneš a výdychom poď stavec, postavci. Odrolujeme hore. Krásne vystretý chrbátik. Zaktivuj práve ten zadný chrbtový sval a výdych, roluj. A krásne vystri. Poď ešte dvakrát. Spine stretch forward. Nadýchni. A výdych, rolujeme späť. A poď posledný. Výdych. Nadýchneš. A výdychom si rolujeme. Otvoríme ruky. Stiahnem lopatky a rotuj twist. Raz, dva a centrum. 2, 2 a centrum. Nádych, nádych, výdych. Nádych, nádych, výdych. Posledný, zastanem, nohy dám na šírku, ako je podložka, rotujem a idem pílku. Vrátim a centrum. Rotuj, flexia, vráť a centrum. Nádych, výdych, nádych a vráť. Nádych, výdych, nádych a vráť. Nádych, výdych, nádych a vráť. Posledný a vráť späť. Ruky dám dozadu. Pokrčím nohy na šírku bedier, zapriem sa rukami a zdvihnem pánvu hore. Nádychom ťuk o podložku, výdych, vytlač. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ťuk a vytlač. Ťuk a vytlač. Ťuk a vytlač. Posledný, údrž, hlava v predĺžení, pánva hore, otlačam sa od rúk a drž. Pôjdeme na takú ťažšiu verziu, kde zadok
zostane nad podložkou. Ukážem, idem dole, zabalím brucho, potlačím ho do diaľky, vrátim a vytlačím sa späť. Musíte trošku otvoriť tie ruky viacej do šírky a idem výdych a nádych, vráť a výdych a nádych, vráť a výdych. Nesadni si, lebo končíš. Musíš to udržať. Výdych. Nádych. Posledný. A zastaň. Ruky necháš za sebou. Vytlačíš hrudník hore. Lakťami sa priťahuješ k podložke. A vytlač. Poď nádych. Výdych. Nádych. A výdych. Pevné ruky, lakte k sebe. A čo najnižšie sa chcú dotknúť pred laktia podložky. Poď ešte 2. A výdych. Posledný, ale drž. 6. 5. 4. 3. 2. A posledný. Dám si teraz jednu ruku, druhú ruku. Pred laktie opreté. Hrudník krásne vyzdvihnutý, jedna noha do stoličky, druhá spoj. Prsty kreslia krúžok, ale vďaka pohybe pánvy. Nie kolien, nie bedier, ale pánvy. Pod nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, posledný, druhá strana. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, posledný, udrž, vyzdvihni nohy, diagonála a idem s nimi pomaličky dole a hore, dole, pokrč, vystri. Dole, pokrč, vystri. Nádych, výdych, vráť. Nádych, výdych, vráť. Posledný. Opačne. Pokrč, vytiahni a hore. Pokrč, vytiahni a hore. Nádych, výdych, vráť. Nádych, výdych, vráť. Posledný. A vráť späť, pokrčím a idem na bok. Natiahnem nohy, ľahnem na bok. Môžeme si zobrať ten uteráčik, to bude asi najlepšie si to podchytiť. Predná ruka zatlačená, nohy krásne vytlačené, päty a poď hore. A dole. Noha hore a dole. Nádych, výdych. To slnečko nám krásne svieti. Náladička je perfektná. Endorfíny vyplavujú sa. Zastanem, teraz robím malé kružky. 1. A druhý. A tretí. 4. 5. Na druhú stranu 1. A druhý. A tretí. A 4. A 5. Zastanem, dám špičky spodná a späť. A späť. A späť. A späť. Výdych, nádych, výdych, nádych. Udrž, ideš dole a s obidvoma horný trup a spodný hore. A dole, banánik, výdych a nádych, výdych a nádych, výdych a nádych. Posledný drž. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ruka vpred, zatlačená, ruka vpred a výdychom idem k svojim špičkám
A v nádychu sa vrátim do línie. A poď výdych. A nádych vráť. A výdych. A nádych vráť. A výdych. A nádych vráť. Výdych. A nádych vráť. Poď ešte 3. A vráť späť. 2. A vráť späť. Posledný. 1. Druhý. Tretí. Štvrtý. 5. Pokrčím. Dám sa na predlaktie. Odtlačím sa. Hlavu nechám zatlačenú. Stiahnem lopatku. Noha 90, druhá sa vystrie. Zatlač pätu a ideš kik. 1, 2. A 2, 2. Zastanem vpredu a drops. 1. A druhý. A tretí. A štvrtý. A 5. A posledný. Pokrčím. Zostávam s nohami spojenými. Zostávam na predlakti. Zipnem brúško, pevné nohy a idem zdvihnúť pánvu a nádych polož. Výdych. Iba jemne pričuknem. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Zdvih a dole. Zdvih a dole. Zdvih a dole. Drž, stiahnutá lopatka, otlačam sa od ruky, držím. Idem dole, natiahnem hornú nožičku tak, aby som vedela dať váhu na celé chodidlo. Druhá ruka zostane tak, ako bola. Tak, idem sa zdvíhať a prenášať váhu na tú spodnú nohu. Poď výdych a nádych. Výdych a nádych. Vytlač a vráť. Vytlač a vráť. Vytlač. A poď ešte zastaneš. Natiahneš sa. Pozrieš sa dole a vrátiš. A poď znova. A výdych vráť. Nádych otlač. A výdych vráť. Nádych otlač. A výdych vráť. Posledný. Nechám si nohu pred nohou. Prepážkový set. A natiahnem sa. Predýcham celý bok. Veľký nádych. Veľký výdych. Veľký nádych. Veľký výdych. Odrotujem. Položím jednu ruku, druhú ruku. Dám jemný záklon a zaguľať. Nádych a výdych. Jemný záklon, extenzia chrbta a zase flexia. Extenzia chrbta a flexia. Nádych a výdych. Posledný výdych. Idem na druhú stranu. Ľahneme si. Najprv sme mali ruku pod hlavou. Tak, obidve nohy natiahnuté. Zatlač petu a poď zdvíhať. A nádych hore, výdych dole. Nádych hore, výdych dole. Ešte 2. A posledný, zastaneš, dáme špičky spodná, noha sa priťahuje k hornej. A poď výdych. A výdych. Priťahni. A priťahni. A výdych. A výdych. Poď posledný, drž obidve, ideš dole.
a banánik, trup tiež hore. Nádych a výdych. Dole a hore. Dole a hore. Nádych, výdych, nádych, výdych a poď posledný a drž. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Povolíš, ruku dáš dopredu. Výdychom sa takto zvrtneš, potiahneš ruku k nohám a v nádychu to rozbalíš. Poď výdych hore, nádych vráť, výdych hore, nádych vráť, výdych hore, nádych vráť, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, drž a ideš s nohami dole a hore. Ešte 3, 2, posledný, pokrač, opri sa na predlaktie, nohy spojené a ideme z bočných spor. Výdych, potiahni, nádych, ťuk, výdych hore, nádych, výdych, nádych, otlač a vráť. Otlač a vráť. Otlač a vráť. Posledný, drž. Polož, vystri nožku. Ideme náročnejší. Cvik. Spodná noha zatlačená a ťuknem. Vytlač pánvu a ťuk. Tu je dôležitá lopatka a zafixované rameno. Výdych, nádych, výdych. Posledný drž. Natiahnem, pozriem dole a vrátim. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný, vrátim, pokrčím, prepaškový set a urobím krásny side stretch. Predýcháš, dýchaj si krásne do otvoreného hrudníka. Odrotujem, jedna ruka, druhá ruka. Krásne sa zakloním a zagulatím. Nádych, záklon, výdych, flexia. Nádych, záklon, výdych, flexia. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný. Ľahneme si na chrbátik. Ruky si necháme pri tele. Odrolujeme pánvu hore. Kto potrebuje, podchytí si pánvu rukami. Zaborí pravú nohu. Ľava ide do stoličky. Vystriem a idem dole a hore. Nádych, výdych. Posledný, pokrč, zábor ľavú nohu, pravá hore, vystriem, špička, päta. Posledný, pokrčím, vytiahnem, odrolujem. Super, poď jedna noha do stoličky, druhá noha do stoličky. Natiahnem, odrolujem a ideme jackknife. Obidve nohy sa dotknú, otlačím sa hore. Môžeš sa aj podporiť. Tak, aktívne brúško
a odrolovávam pomaly dole. Jackknife začína v takejto diagonále, v nádychu kolmica, výdych to ako rollover, len máš spojené nohy, čuknem o podložku a vytiahnem sa ako otvárací nožík. Drž a výdychom pomaly, roluj, dole, poď ešte 2. Nádych kolmica, výdych odroluj. Čuk a otvor. A poď roluješ. Stavec po stavci. A idem posledný. Nádych, výdych odroluj. Čuk a vystri. A výdychom pomaličky dole. Výborne otvoríme bedra, spravíme si žabku, trošku si oddychneme. Predtým, než dáme teraz telo zaprať teaserom. Takže zopakujeme si všetky pozície teasera. Prvú, druhú, aj tretiu. Takže pekne sa dáme ruky pod kolená, zdvihneme pomalinky trup, zastaneme, vystrieme nohy, spevníme ich, natiahnem sa do teasera a idem len odrolovať dolný trup. Nohy zostávajú na jednej pozícii. A idem dole zagúľať driekovú chrbticu. Nohy sú spevnené ako betón. Tak. Ideme druhá. Pozícia zastaň. A idem len nohy dole a hore. Dole a hore. A idem oboje dole. Oboje hore. A poď dole. A hore. Nádych, výdych, nadýchni a výdych hore. Pokrač. A natiahni sa vpred. Daj takýto diamantový strečík. Predýchaj. Veľký nádych. Veľký výdych. Dáme si jednu nohu do lakťovej jamky, druhú tiež. A ideme sa trošku zabávať, keďže dneska máme party silvestrovskú, tak ideme na 3-krát. 1, 2, 3, sil papi. 2, 2, 3. 1, 2, 3 a 2, 2, 3. 1, 2, 3 a 2, 2, 3. 1, 2, 3 a 2, 2, 3. Zastaneme. Už sme dosť vystrečovaní. Jedna noha, druhá. Vystriem chrbátik. A teraz dolný driek odroluj. Zastaň na lopatkách, nadýchni sa a výdychom zatlač brúško, udrž balans. Nádych, výdych. A poď nádych a výdych. A nádych. Ups. A výdych. Ešte 2. Posledný. Zastanem, pokrčím a ideme na brúško. Výborne. Môžete si zobrať svoj uteráčik, položíte si na ňo čelo. Máme podsadenú pánvu,
Ruky otvorené do tečka, stiahnem lopatky a budem len zdvíhať ruky, uvedomovať si lopatky, sťahovanie lopatiek k sebe a od seba. Nádych a výdych. Zastaneš, potiahneš lopatky od seba a k sebe. Pracuj s nimi. Ruky na úrovni tvojich ramien. Tak, od seba k sebe. Od seba k sebe. Nechám od seba, podsadím pánvu, pokrčím lakte na 90 stupňov a idem hore a dole. Nádych, výdych. Posledný, zastanem, ruky nechám pri tele, podsadnem pánvu a zdvihnem trup. A vrať dole. Pod nádych zdvih. Výdych dole. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. A pod zastaň. Drž a dýchaš. Malá stovka. Posledný. Dáš si ruky do takého účka, odtlačíš sa od dlani a spravíme zvon. A poď výdych dole. Nádych, odtlač a výdych dole. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych, zastaň. A teraz si budeme uvedomovať, ako pôjdem. Výdych dole, zdvihnem nohy. V nádych hore, zdvihnem trup. Výdych dole, zdvihnem nohy. Nádych, trup. Výdych, nádych, výdych. A stadiaľ to žije len krôčik swan dive. Ukážem. Nádych, výdych, nádych, výdych. Ruky pred seba a späť. Pred seba a späť. Posledný a cez gulatý chrbát, rest pozícia. Predýcháš. Veľký nádych, veľký výdych, veľký nádych, veľký výdych. Idem do stredu tie chodidielka. Do jednej strany sa natiahnem, sedacia kosť ide cez päto. Dýcham si do natiahnutej strany. Nádych a výdych, nádych a výdych. Posledný. Na druhú stranu. Sedacia kosť cez pätu. Zagúľať chrbátik. Predýcháš. Ešte po dvakrát. Posledný. Dáme sa na všetky 4. Zatiahni lopatky, daj sa na špičky. Hlava v predĺžení a idem zdvihnúť pred kolenie. Držíš pozíciu, dýchame do 10. 1. Druhý. Tretí. Štvrtý. Piatý. 6. 7. Vydržíme 8. Ešte máme 9. A máme posledný, kde vyzdvihnem pánvu, idem do strechy
A ponaťahujem si nožičky. 1, 2, 1, 2. Nádych, výdych a nechám zatlačenú ľavú. Pravá sa odľahčí a vytiahne sa hore. Celá ľavá ploská chodidla je na podložke. Hrudník potiahnem k predným stehnám, pokrčím, vymením. Druhá. Tak, predýchaj. A pokrčíš, vrátiš. Krásny panterik. Vytiahnem si zadok hore. Hrudník na predných stehnách. Na zdravičko. A idem ja dopredu. Do sporu front support. Držíš pozíciu a poď sa prehúbkávať dopredu a dozadu. Podsadená pánva. Nádych, výdych, nádych a za koreň ľavú, odľahči pravú a ideš 1, 2, 3, 4, 5, vymeň. 1, 2, 3, 4, 5, vymeň. Pokrč, strecha, natiahni. Trošku predýcháš, pokrčíš kolínka, opäť sa dáme do toho jednoduchšieho vzporu. Držíš pozíciu, zaboríš ľavú a pravou vyjdeš hore. Výdych, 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 ešte 3 a 2 a posledný drž. 1, 2, 3, 4, 5, posledný a idem v bok. A v bok. A v bok. A v bok. Ešte 3 a 2. Posledný. Panterik. Predýchaj. Neoddychuj úplne, len predýchaj. Ideme druhá. Nastav si rovný chrbátik a ideš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a po 10 a drž. 1, 2, malé kmity, rovný chrbát. Tu je to dosť ťažké. Zastaň a poď už len v bok. A v bok. A v bok. Posledný. Panter. 1, 2, 3 a skok. Paráda. Trošku sa utrite. Dali sme si front support, tak musíme aj back support. Nohy máme spojené, ruky za sebou, hrudník vytlačený, vytlač pánvu hore. Nádych, výdych, nádych. Posledný, drž. Drž. 6, 5, 4, 3, 2. Posledný zastaneš. Ruky dám pred seba. Nadýchneš. Výdychom si odroj. Dám ruky za hlavu a idem neck pull, kto dokáže. Ideš nádych, hlava, ramena. Výdych, odroj. Krásne sa prehnem vpred. Vystriem chrbát. Pomaly padám, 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 odrolujem. A znova. Zagulať, vystri,
Krásna rovinka. Odroluj dole. A nádych. Výdych. Vystri. A odroluj. A nádych. Výdych. Vystri. A poď posledný. Odrolujeme. Ešte poďme bumerang. A vystriem. Dám sa trošku ďalej, aby mi to vyšlo. Jedna noha cez nohu. Bumerang. Začíname. Prekryžané nohy spojené, zipnuté brúško. A tuto taká malá kolíska nastane. To je výdych. Ja zatlačím ruky. Roll over. Vymením nohy. A idem do teasera. Vydrž teaser. Ruky vzad. Vystriem ich. Pomalinky, kontrolovane. Padajú nožky a som na začiatku bumerangu. Poď výdych. Otlač. Vymeň. Teaser. Hop, hop, hop. Ruky vzad. Vystriem. Dole nohy. Potiahne. Poď ešte. Vymeň. A pomaly teaser. Ruky vzad. Vystriem. A dopredu. A poď posledný. Otlač. Vymeň. Moc išli dole. Vystrem. Natiahnem. Výborne. Dáme sa teraz na kolienka. Pekne podsedím pánvu pod seba. Ruky nechám pred sebou. A idem si naťahovať predné stehna. V nádychu idem dozadu. Výdych vpred. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Poď hlbšie, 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 hlbšie. A vráť späť. Hlbšie, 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 hlbšie. A vráť späť. A poď posledný, ako Rael Izakovič robí. Ideme si búškať do svojho core. Aké máme pevné brucho. Vrátim späť. Ešte raz. Podsaď pandu. Zipni. Wow. A vrátim späť. A teraz pôjdeme sa chytiť pety, natiahnuť ruku. Kto potrebuje, ide hlbšie. Pozerám sa hore, predýcham stretch. Podsadnutá pánva, zipnuté brucho. Otlačam sa od spodnej ruky. Otlačím a idem na druhú stranu. Natiahnem, predýcham. Veľký nádych. Veľký výdych, veľký nádych. Super. Nožička pred seba. Druhá noha za seba. Tak. Dajte si tak, aby vás to ťahalo. Aby ste si naozaj vytvárali ten stretch. Pánva sa tlačí čo jak by som to povedala, oni si to volajú v angličtine square, takže ona by sa mala ako keby natočiť priamo na podložku. Kto chce, natiahne jednu ruku, druhú ruku a krásne oddychuje v tejto pozícii. Pod nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ešte 2. Posledný. Pomaličky sa otlačíme. Dáme druhú nohu vpred a druhá vzad. Krásne sa vystrečujeme. Dám sa na predlaktie. Predýcham a ťahám tú pánvu smer podložka.
Veľký nádych a veľký výdych. Veľký nádych a veľký výdych. Kto chce, ide hlbšie. Ľahne si, položí si aj čelo na podložku. A dýcha a vníma ten streč. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný. Pomalinky sa otlačím. Sadnem do diamantu. Tak. Chytím si hlavičku. Trošku si podsadím túto ruku. Nech cítim lepší streč trapézu. Stiahni lopatky. Zatlač si hlavu do ruky v nádychu na 6 sekúnd a vo výdychu to všetko uvoľni a ťahaj ten sval. Zase sa zastav, nádychu zatlač hlavu do ruky na 6 sekúnd a výdych povol. Nádych opäť zatlač a výdych povol. Poď posledný. A výdych povol. Dáme si ruku za hlavičku, otočíme a naťahujeme ďalší svalík. Roten levator skapule, čo sa napája na vašu lopatku, až tam by ste to mohli cítiť. Znova, ten istý princíp. Zatlačím v nádychu na 6 sekúnd a vo výdychu uvoľňuješ, releazuješ. Naťahuješ sval, znova nádych na 6 sekúnd a výdych. Poď ešte jeden. Prejdeme na druhú stranu. Podchytím si, prisadnem si ruku, mám ju rovnú. Natiahnem si dopred na pätia trapéz. Nádychom zatlačím 6 sekúnd a vo výdychu naťahuj. Naťahuj, naťahuj. Nádych 6 sekúnd. A výdych. Naťahuj, naťahuj, naťahuj. Nádych 6 sekúnd. A výdych. Povol. Chyť si za hlavie, zrotuj hlavičku k podpažiu. Vyrovnaný chrbátik, vyrovnaná ruka, na ktorej sedíme. A dýchame. Znova zatlačíš si hlavu o ruku a vo výdychu naťahuješ. Znova nádych. A výdych. Znova nádych. A výdych. A ešte jeden. Idem dopredu opatrne. Chytím si teraz obidvoma rukami. Hlavičku, potiahnem si krčnú chrbticu, bradu k hrudníku, naťahujem znova trapéz z obidvoch strán a dýcháš si do ňoho. Veľký nádych a veľký výdych, veľký nádych a veľký výdych. Posledný. Zdvihnem, vytlačím ruky hore. Zagulatím, sflexujem a ukláňam sa, zakláňam, predkláňam. Takýto krúžok si robím svojim hrudníkom. A pod na druhú stranu. Tak, chytím sa opozitného ramena. Pozriem kolena. Pozriem sa za rameno a dýcham. Veľký nádych, veľký výdych. Tak ako sme začínali, tak aj končíme. Krásny jogový streč. Predýchaj. Dúfam, že sa vám dnešná hodina páčila. Poďte ešte flexia a extanzia. Myslím si, že ten flow je úžasný, čo telo dokáže,
Treba mu pomaličky dávkovať tú náročnosť, potom ho znova povoliť, poistrečovať a zase dávkovať, aby sme nešli celý čas na plné obrátky, lebo by sme sa zničili a to nechceme. Takže poď veľký nádych a výdych, nádych a výdych. Super! Ja vám krásne ďakujem za to, že ste tu dneska so mnou boli.